Keď som bol v Nazarete, na mieste, kde sa anjel zjavil Pane Márii, prečítal som si na zemi slova Hic verbum caro factum est. A tu sa to slovo stalo telom. To slovo, ktoré sa stalo telom, je Ježiš Kristus. A tie slova, ktoré on vypovedal, môžeme si nájsť v písme svetom. A preto rok Božieho slova by sme mali brať so všetkou vážnosťou. To, čo Ježiš povedal, vtedy platí aj dnes. Preto by písmo sväté malo byť v našich rodinách na úctihodnom mieste. Preto by nemalo byť len súčasťou knižnice, ale mali by sme ho denne brať do rúk. A tak ako sa modlíme, aj čítať si z neho preto, aby sme sa naplňali Božím slovom, ktoré sa stalo telom, to kvôli nám, aby nám prinieslo spásu a aby nás naučilo žiť tak, aby sme raz mohli získať aj večný život.